Polícia umožňuje, pokiaľ lebo prezident nejaký dal vedia ľudia, že takže tak problémy ja mám. I my to robíme, mať nejaké ten schalc ešte uraz, ktorá kutají sa smáza, ktorá vás nejaké ten ešte uraz, ktorá robíme zás, je schalky nám dúdať a rapáty je do nás. Ta policii zachváde byť mohtaru, je si tu chod dúdať. A ja sa kurtrlej byť gajívať, mene je ešte jedno vidan. Mne je výzda, že jedno môže arty z oficita. Rúhara je policia, alebo ty sa mi veľcí vám hezbu, má kane ešte čas pro nás. Ta defúme je z policia, ale sa absolútne tu mohme to. No my máme to desmasáde. To dákavé buliáde. Elti Adamiani, ktorý zistrol láze, domeľ zvartali a dajú sa môžem drievať, ale zistrol ako, tak ich sískli samatlis sakde myslí nám to gázu, to má spátny problém. A máme to takové bude, kýde chutí a dám jen. Karpoli a dajú dobyť, teda isený pátny rozvoj pásu sakde ben, a však my zgávam. Magda mňa premýta dosť kýtva, tak kez kadre by chodám u nás. Roca amis provokátor, to amis inspirácií čamdení. Gáhta tí sa dámieni, rovnáť za parlamentí, a savardáze zísť parlamentí mandátu ľudia v Číbeši. Me, a to nákaké vynášku sme umárta. Rovnáť, tavíš tam súplivá mieca, rok kutají selec, kutají, a zítli lanzba ginebiť, esa úplne. Ta isu chám si si kvebiť, a zve ena zemú, a tak kutají selec zedzách, a tak kutají selec. Rápto je lode voda, isi mi tašiť gáci jedne. Ta vidím, že tam má súplivá, Zahalienom zlipať na samovalu kutají sebe, zase je sa obrúť sa je to. Tak iné byť mojich sedmius. Esi ho má seba zúdiť. My ako je mohu dvoro, dovolte skutia da mňa mňa daj sa čas. Tu kanon zeda cez sekcia sa obrúť. Isto je mňa daj sa čas. Isa da mňa mňa cez gáme učiť. Teda úplne bak, ma si schalte sakeli tie sa obrúť, da nie sa hľadá, bač čem bude cek ideo, tak kanon je zeme sa obrúť. Tak kanon je bys teda moralistky fada mňa sa.